Aby si vedela, tu sú len tak na železničnej stanici pri letisku takéto klavíry. A to si teraz sadnem a budem hrať. Takže keď na budúce prídeš, tak ti zahrám. Mohol by som to aj nahrať, nie? Skúsim. Ako to postavím? Tak pokračujeme. I would make you happy, make your dreams come true.